Už od minulého roku si mohli Holíčania všimnúť, že v budove tzv. Koniarne sa niečo deje. Mesto bolo úspešné v projektoch a naša koniareň prechádza rekonštrukciou. Jedná sa o projekt Po stopách veľkomoravských Slovanov, ktorý sme obdržali schválený v minulom roku. Tento projekt bol podporený z operačného programu Interreg, čiže cezhraničná spolupráca Slovensko-Česká. Projekt Po stopách veľkomoravských Slovanov bude zameraný na oživenie histórie o našich predkoch. V nedalekých Kopčanoch sa nachádza jedna z najstarších pamiatok Veľkej Moravy, kaplnka Sv. Margity Antiochískej, a v nedalekých Mikulčiciach zasa Slovanské hradisko. Holíc spolupracuje s Archeologickým ústavom Akadémie vied Českej republiky, pobočka Mikulčice. Sídlo tohto ústavu je v Brne a keďže je ústav zameraný tiež na archeologické vykopávky, takže tento projekt je spojený vlastne s Veľkou Moravou. Tento projekt je financovaný vlastne zo zdrojov Európskej únie, je to z fondu RDF, čiže regionálneho rozvoja. Tiež je podieľa sa na spolufinancovaní štátny rozpočet Slovenskej republiky a vlastné zdroje mesta Holíč. A celkové opravnené výdavky projektu pre mesto Holíč sú vyše 800 000 eur. Interiér budovy prechádza rozsiahlou rekonštrukciou. Počas jedného z kontrolných dní sme sa pozreli na prácu reštaurátorov. Tí sa snažia o odkrývanie nástenných malieb, ktoré budú môcť obdivovať i návštevníci po dokončení rekonštrukcie. Okrem ďalšej zrekonštruovanej budovy sa ale návštevníci majú na čo tešiť. Táto tzv. Koniareň, lebo tu v minulosti boli kone, je rozdelená na tri etapy. Máme teraz druhú etapu v plnom švungu. Ja predpokladám, že do začiatku turistickej sezóny tu na Holíckom zámku a v meste Holíč bude tento objekt už odovzdaný širokej verejnosti. A som presvedčený, že tá expozícia Starí Slovania, tak je to nazvané, spolu s tým interaktívnym múzeom a tou interaktívnou expozíciou, že bude taký ďalší nový ťahák, čo sa týka prehliadky Holíckeho zámku. Tá tretia etapa, už spomínané kone, doletá koniareň, je naplánovaná, respektíve projektová dokumentácia je nachystaná. Samozrejme, všetko závisí zase od vízy, ale som presvedčený, že pokiaľ tá výzva bude, tak mali by sme byť úspešní. Ale aj napriek tomu, že to ešte nie je zrekonštruované, počítame tu aj s jedným súkromným podnikateľom, chovateľom koní, že by tu mali byť na novú turistickú sezónu ustajenené kone, v počte tuším 8, mal by tu byť v dispozícii koč, čiže zase taká pridaná hodnota pre turistickú sezónu 23 v meste Holíč. 4 zo 6 hospodárskych budov už majú nový šat. Tie posledné dve ešte na svoje znovuzrodenie čakajú. Zaujímalo nás, kedy budú zrekonštruované i tieto budovy a čo čaká hlavnú budovu zámok. No, takže máme ešte dve hospodárske a hlavne tú najhlavnejšiu, ano, samotný zámok. Čo sa týka tých hospodárskych, už sme raz boli neúspešní, aj napriek tomu, že sme boli komisiou odporúčení. Pani ministerka to nepodpísala. Projektové dokumentácie sú nachystané, takže ja predpokladám, že znovu budeme reagovať len na ďalšie výzvy. Mám veľa otázok a podnetov, čo sa týka tej hlavnej budovy. Bohužiaľ, to je nad rámec, jak mesta Holíč, kraja, regiónu a samozrejme aj viacej je to než národný projekt, lebo tam je treba rozpočet okolo 30, možno že po tých inflačných špirálach, ktoré sa rozbehli, možno 35 miliónov eur a tie treba zohnať ten budžet naraz celý, lebo ono sa toto per parte s tou salamovou metódou robiť proste nedá. Je to veľká výzva a otázka toho najbližšieho obdobia, aby sme sa tejto výzvy chopili a nejak sa s ňou popasovali, aj keď vieme, že to jednoduché nie je. Tešíme sa, že budova tzv. Koniarne bude mať svoje využitie a počas letnej turistickej sezóny 2023 poteší nejedného návštevníka.